Platili. Fakt som si musel dať čapicu na hlavu. Chcel som vám povedať pár slov o... Rytmik. Dnes som sa rozhodol, že budem mať v ruke handku. Dámy a páni, toto, čo vidíte, to sa volá handka. Prečo? No pretože keď mám malý mikroport, tak vždy mi tu trčí nejaký káblik, rozumiete? A potom nie je vidno moje nádherné trička. Práve preto mám handku, aby nebolo vidno vôbec. Ja vás vítam pri sledovaní Rytmiku. Sme opäť veľmi radi, že sa s vami stretávame, že nás teda vidíte a pozeráte a dúfam, že nás sledovať budete aj naďalej. Opäť tu máme pre vás nejakých hostí, máme tu pre vás nejaké nové klipy, samozrejme nejaké ceny, tak dúfam, že ostanete až úplne do konca, pretože ja už idem. Ja aj fakt dobrý. Krása. A tá tvrdosť. No, priatelia, ja som sa trošku musel oprieť. Ja sa vám musím priznať, že strašne sa mi páčia videoklipy, ktoré sú live. Normálne nasnímané na koncerte, proste tam vidíte celú kapelu a všetci jak hrajú a úplne to nasadenie proste a všetko je to naživo a je to úplne geniálne. No a práve preto sme vybrali takýto klip pre vás, dúfam. To je tento mladý muž, na ktorého sa pozeráte, je na plagáte, zároveň takto vyzerá obal jeho CDčka. No a to CDčko sa volá Čas, keď si sám. No ja sa musím priznať, že aj ja mám taký čas, keď som sám. Je to väčšinou po ránu, človek si dá trošku mliečka, po prípade ešte niečo a ide, odoberie sa na také miesto, kde si môže povedať, že tak toto je ten čas, keď som sám. Ale to nie je prípad Voloďa. Voloď bude spievať o niečom úplne inom. Jeho klip sa volá a zároveň pesnička sa volá Dýcham, tak dúfajme, že Voloď neprestane dýchať, lebo v opačnom prípade by už asi nespieva také pekné pesničky. Voloď, Dýcham. Takto vyzerá na plagáte. A tak to vyzerá, jo, naživo. Dagmar Rostand. Dagmar, ahoj. Preto, lebo nie som namalovaná, že tak robíš si srandu zo mňa. Ale zase na druhej strane baby, ktoré nie sú namalované, sú prirodzene krásne. Aj ja. No, hovoril som baby. No, Dagmar, ty si pred 10 dňami krstila svoje nové CDčko, svoje prvé CDčko však áno. Volá sa Možno si na mňa zvykneš. No, pri tomto názve Možno si na mňa zvykneš, ja som si myslel, že si máš zvyknúť na nejakého muža, ale ty si ma správne poopravila, že si možno, že tí ľudia majú zvyknúť na teba. Tak je to taký príznačný názov, si myslím. My sme dlho rozmýšľali, že podľa ktorej pesničky sa to bude nazývať, ale potom mňa tak napadlo, že tento názov je dobrý vzhľadom k tomu, že to je debutový album, vlastne prvý album, takže možno, snáď si na mňa niekto aj zvykne. Ty si začínala, keď to tak môžem povedať, alebo verejnosť začala skôr nejako brať v muzikáloch a teraz si sa rozhodla, že sa dáš na rockovú scénu. Možno si mohla ísť nejakou tou menej, vieš, takou tou zakliesnenou scénou, že si mohla robiť niečo ako, ja neviem, Britney Spears. Prečo práve rock? Ja som už predtým robila rock, vieš. Kde si robila rock? Ja som začala normálne ako rockerka a v podstate ja som až potom, takou obklukou, som sa dostala k muzikálu a cez ten muzikál, kde som sa stala trošku taká známejšia, tak potom vlastne som sa vrátila k tomu, čo som robila predtým, kedysi, čo som vždy chcela robiť. Takže ja som pôvodne normálna rockerka, no. Dobre, máme na teba takú jednu otázku. Ja som ti to nepovedal síce, ale každý host do domu, ktorý k nám príde, keď odchádza, tak dá otázku pre našich televíznych divákov. No vymysli si rýchlo nejakú otázku. Veľa ľudí to vie, ale to je taká ľahká otázka. Že, hádajte, ktorého speváka, svetoznámeho, muzikanta, hudobníka, speváka, ktorého milujem najviac zo všetkých. Jeho meno začína na S. No, na S, nie na S. Dobre. Ja pomôžem trošku ľuďom, lebo keď si pozrú tvoje CDčko, keď si ho kúpia, tak jedna pesnička sa tam takto volá. Áno. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišla skrášliť naše štúdio a držíme ti palce. Ďakujem. Čaute. Hollywoodský úsmev. Rytmik. Som nálož, ktorá týka, som viera fanatika, som všetko, čím si ne
žijem preto, lebo som čierna, ale biela. Som polovične celá, som spoločensky drzá. Som aj tvoj smiech, aj slza. Možno, že si raz na mňa zvykneš, na tom nie je nič neobvyklé. Som nálož, ktorá tyká, som viera fanatika. Možno, že si raz na mňa zvykneš, na tom nie je nič neobvyklé. Som všetko, čím si nebol, a žijem preto, lebo možno si na mňa zvykneš. Som čierna, ale biela. Som polovične celá. Som spoločensky drzá. Som aj tvoj smiech, aj slza. Som nič a pritom všetko. Ujdem pred každou klietkou. Som človek, vec aj zviera. Čaká nás čudná éra. Možno, že si raz na mňa zvykneš, na tom nie je nič neobvyklé. Som nálož, ktorá tyká, som viera fanatika. Možno, že si raz na mňa zvykneš, na tom nie je nič neobvyklé. Som všetko, čím si nebol, a žijem preto, lebo možno si na mňa zvykneš. Možno si na mňa zvykneš. Možno si na mňa zvykneš. Hej, možno si na mňa zvykneš. Wow. Možno si na mňa zvykneš. Lord of the...